V novembri budú Gypsy Prala krstiť svoje CDčko a ste srdečne všetci pozvaní. Môžem vám povedať, že ako medzi prvým hosťom bude Leila, môže byť? Zahrajú tu mená ako Tomáš Bopo, VKM, Gypsy Prala, Franto a samozrejme aj my. Takže v novembri vás všetkých pozývame a dúfam, že dojdete v hodnom počte. Fis. Ja Malo veke tak o poševo mi mamu prala Moje srdce tebe dam, zove si
Ha ha ha!